Zaujali vás top kompostéry Premium? Povedzme si niečo o ich špecifických vlastnostiach. Kompostéry rady Premium sú bez zveličovania špičkou na globálnom trhu kompostérov. Každý Premium kompostér má veľmi jednoduchú konštrukciu. Zoberieme postupne panel za panelom, položíme ich na zem a spájame plastovými tyčkami. Týmto spôsobom sa kompostér postaví pohodlne a elegantne. Momentálne staviame kompostér, ktorý má 800 litrov a tým pádom 8 stien. Kompostér počas celej životnosti udržiava svoju stálu farbu vďaka materiálu, z ktorého je vyrobený. Je to 100% recyklovaný polyetylén, ktorý je UV stabilný. Pred upevnením poslednej steny kompostér postavíme a rozložíme do okrúhleho tvaru. Nakoniec pridáme poslednú chýbajúcu stenu. Presne tým istým spôsobom, ako sme to robili doteraz. Keďže je to uzatvorený kompostér, potrebujeme aj veko. Veko je veľmi praktické na manipuláciu vďaka systému pántov, ktorý spája obe časti. Aby veko poriadne držalo s celou konštrukciou, pripevníme ho plastovými tyčkami, ktoré spájajú steny kompostéra tak, že ich jednoducho vyťahneme jednu po druhej a preťahneme cez vrchný otvor veka z troch strán. Veko kompostéra je dostatočne veľké pre praktické používanie. V tomto prípade sa dá otvoriť na polovicu a cez otvor vkladáme bioodpad ako pokosenú trávu, listie či ovocné alebo zeleninové šupky. Je tu možnosť aj pevného uzavretia, respektíve zaistenia vo viacerých bodoch veka. Je to v prípade silných búrok alebo dlhodobého uzatvorenia kompostéra. Vďaka vyspelej konštrukcii je možné tento kompostér kompletne otvoriť z každej strany. Ľubovoľne kompost premiešavať, vyberať a priebežne naplňať novým materiálom. Vyťahnutím tyčky sme otvorili jednu stranu. Keďže ale potrebujeme kompost vybrať po celom obvode kompostéra, prejdeme do inej časti. Povyťahneme tyčku a otvoríme obe strany kompostéra. Vďaka tomuto praktickému riešeniu máme prácu na záhrade oveľa pohodlnejšiu. Už spomínané plastové tyčky, ktoré spájajú celú konštrukciu kompostéra, sú pevné a flexibilne ohybné, čo eliminuje, aby sa dané tyčky pri manipulácii s kompostérom polámali. Reálna životnosť kompostéra je viac ako 20 rokov. Vďaka bezkonkurenčnej hrúbke steny 8 až 10 mm je kompostér odolný voči extrémnym zmenám počasia. Bez problémov odoláva tlaku bioodpadu vo vnútri kompostéra, vždy drží svoj stály tvar. Zápach z rozkladajúceho sa bioodpadu je už prežitkom a minulosťou. JRK Premium kompostéry sú konštruované s cieľom vytvoriť podmienky pre optimálny proces rozkladu bioodpadu. Deje sa to vďaka premyslenému systému vnútorného prevzdušovania a vďaka unikátnemu rebrovaniu vo vnútri kompostéra. Odpad sa nelepí na steny, vo vnútri vzniká veľa vzduchových bublín a vďaka tomu sa odpad premení na kompost. Odolnosť kompostéra voči tlaku, ktorý vzniká vo vnútri, zabezpečujú elegantne, praktické a pevné spoje, ktoré sú po celej dĺžke kompostéra, čiže eliminujú rozpadnutie, popraskanie spojov alebo znehodnotenie výrobku. Dizajn pôsobí decentným a zároveň exkluzívnym dojmom. Je určený pre ľudí so skutočným vzťahom k životnému prostrediu a k prostrediu, v ktorom žijeme.